Hello MTV, this is my crib. Dneska ťa zoberiem na také veľmi špeciálne miesto. Ideme do Trenčianskych Teplíc, kde nás čaká taká chuťovečka, ktorá sa neobjaví u makléra v ponuke každý deň a ja som tiež veľmi rád, že sa objaví v ponuke práve u mňa. Tak poďme na to. Dneska sa nachádzame v Trenčianskych Tepliciach, čo je na prvý pohľad také veľmi kľudné, pokojné kúpeľné mesto. Ale presne takéto lokality skrývajú často veľmi zaujímavé nehnuteľnosti. Tak je to kúpeľné mesto, ktoré má veľmi bohatú a hlbokú históriu. V podstate prvé zmienky sú niekedy z nejakého 7. 8. storočia. Možno trepem, hej. Chodila sem elita československá a rakúsko-uhorska, kedysi dávno, pradávno. Je to taký old money lifestyle, že tu človek sa cíti, alebo teda sa tak trochu, že vie vrátiť v čase. Čo som tak listoval a študoval, tak v podstate ich dosť často tí Trenčianske Teplice porovnávali napríklad s Karlovými Varmi, hej, čo je svetový pojem. Hlavne vzduch tu stojí menej ako meter štvorcový v Bratislave. Za mnou je tento krásny dom a ja ti dnes ukážem, ako ho celý odprezentujeme. Bez všetkého vás. Teda chcem posledná. Áno, nie, nič do toho. Takže 3, 2, 1, aj. Históriu si nekúpite. V nej môžete iba pokračovať. Sme na 45-arovom pozemku. Vnútri máme 671 metrov úžitkovej plochy, 7 izieb a 4 kúpeľne. To je niečo, čo hovorí same za seba. Tak v podstate hore na druhom nadzemnom podlaží 4 spálne, jeden šatník a jedna samostatná kúpeľňa, ktorá je v podstate pre celé druhé podlažie. To spodné podlažie, ľavé krídlo, poviem to tak, ľavé krídlo domu, tak tam sú 2 spálne, samostatná kuchyňa, jedaľeň, obývačka a tie 2 izby, ktoré sú vpredu, majú aj 2 samostatné kúpeľne. Práve krídlo domu má obývačku, kuchyňu, jednu spálňu a jednu kúpeľňu. Čiže dom sa dá v prípade potreby rozdeliť na polovicu, keby náhodou prišla nejaká návšteva a plánovali by sa zdržať. Dáte im kľúčik a bez problémov si tam vedia fungovať bez toho, aby ste sa nejako narúšali. Čiže sú to ako keby nejaké 2 bytové jednotky, jedna určená pre rodinu a to ľavé krídlo je také, že pre návštevy. Tak tu je obývačka. Celkom priestranná, nie? Kam má ten výhľad? Pozri na to. Tu je jedáleň krásna, pekne zase presvetlený veľký priestor s výhľadom na celý pozemok, priamo do lesa, čiže absolútne nerušené súkromie. To dneska sa len tak často nevidí. No a tu je taká kuchynka, v ktorej sa občas spravia aj nejaké tie raňajky. Není veľká, ale za to sú tu hneď 2. No a ako to už býva zvykom pri takýchto domoch, tak každá izba má aj svoju vlastnú
koupelničku s výstupom na terasu. Sme v podstate totálne, jak sa povie, že v objatí prírody. Už len ten detail, že sem človek vchádza cez prístupovú cestu, ktorá to celé oddeluje rampou. Čiže okrem niekoho, kto nemá prístup cez kartu, sa sem nikto nedostane. To je prvý detail. V podstate je tu len jeden sused za nami oproti, ktorý tu ani nebýva. Takže je tu absolútne súkromie, ticho, kľud a nekonečná zeleň. To mňa úplne presvedčilo o tom, že to je niečo úplne iné. Kľudné miesto, kde ráno si vypije kávu na terase, ktorá je obrovská, či už jedna alebo druhá. Počuje štebot vtákov, môže nasávať energiu z prírody. Je to fakt pekné miesto, takže ja si myslím, že to je presne pre takýto typ ľudí, ale tak nehnuteľnosti sú pre všetkých. Každý si môže kúpiť to, na čo sa cíti a na čo má peniaze. Kamoško, vieš, kto je toto? To je Tomáš Garrigue Masaryk. Aspoň čo mi majiteľ spomínal, tak kedysi tu bola reštaurácia namiesto tohto domu. No a tu sa stretávala elita československá, rakúsko-uhorská, čiže sem chodievali tí turisti, alebo respektíve tá smotánka. V podstate z toho Československa a z Rakúsko-Uhorska sa stretávali v Trenčianskych Tepliciach. No a pred domom bolo kedysi veľké jazero s veľkou terasou. No a tu chodievali na obedy a na pívečko. Toto je tá druhá časť domu, ktorá vie v podstate slúžiť ako domček pre návštevy alebo pre hostí, dajme tomu. Keď niekto príde z diaľky a chce sa tu zdržať v Trenčianskych Tepliciach, povedzme, že nejaký týždeň alebo tak v podstate táto časť sa vie uzamknúť. Je tu obývačka, kuchyňa, jedáleň, samostatná terasa, no a potom sú tu ešte dve samostatné veľké izby a každá izba má svoju vlastnú kúpeľňu. Takže tiež taká špecialitka. Kamoška, poď sa pozrieť na toto. Čiže ráno sa zobudíš a pozrieš sa na tento výhľad. Jak som ti spomínal, že tu bolo kedysi to jazero, dnes už neexistujúce, je tu parkovisko, ale niečo tu ešte z neho zostalo. A tu bola jedna veľká terasa, kde v podstate sa obedovalo a trávili sa spoločné časy. Má to zaujímavú históriu, táto nehnuteľnosť, aj keď tá pôvodná tu už nie je, ale aj ten súčasný majiteľ sa snažil približne postaviť, ako to kedysi vyzeralo. No a tuto hneď je vstup do domu, kde sa v podstate fotil Tomáš Garrigue Masaryk s nejakými predkami súčasného majiteľa. Takže akože históriu si nekúpiš, kámo. Tu v tej môžeš len pokračovať. Podľa teba tento pozemok má akú hodnotu? Tak za prvé takýto pozemok v Trenčianskych Tepliciach nezoženieš, to je nemožné. Dať to všetko do intravilanu obce a nasieťtovať to a spraviť tomu všetky povolenia, to je ďalšia vec. No a pri súčasných cenách okolo 200 eur za meter štvorcový, ale je to cez 800 000 eur, má hodnotu len takýto pozemok. Ale zase na druhej strane asi k tomu netreba moc hovoriť ďalej viacej. Tak takýto dom si nekúpi, kto niečím chce byť, ale ten, kto už niečím je. A
Tu taký bazén by stál veľký, obrovský. Strávili sme tu asi 3 hodiny času, čo si myslím, že je adekvátne k tomu, za koľko sa táto nehnuteľnosť predáva. Z našej strany sme do toho dali asi všetko, čo sa do toho dalo dať. No a teraz prichádza tá mágia. Ale ja si myslím, že ako vždy to dopadne veľmi dobre. Tak divákom by som odkázal to, že zvládneme robiť akúkoľvek nehnuteľnosť. Či malú, veľkú, byt, jednoizbový, garzonku, hoci čo až po výli za 1,5 milióna eur. Sme na to pripravení. Tie výsledky z našej strany vieme doručiť vo veľmi vysokej kvalite. Tak to bol zase náš ďalší deň v skratke. No a ak chceš mať odprezentovanú nehnuteľnosť podobným štýlom, ako si mohol vidieť, tak kľudne ma kontaktuj. Môj tým je pripravený a tie výsledky doručíme.